V dnešnom videu som sa rozhodol skryť tajný poklad na serveri Minercraft Plus, alebo teda na Fake Minery. Takže dámy a páni, ako ste mohli počuť, nemám absolútne čo robiť s diamantami a tak ich takto šialene utrácam. No a ešte viac šialená vec ma napadla, skryť v okolí spawnu nejaký poklad, kde by som dal vzácne veci a rozveseliť tak niekomu, urobiť niekomu dobrý deň. A ten poklad tu vlastne nechám dovtedy, kým ho vôbec niekto nenájde. No mám tu jeden menší problém a to ten, že neviem, kde tento poklad ukriem. No a práve preto tento problém idem práve vyriešiť. Takže ako prvé ma napadlo to dať niekde do shopov, napríklad niekde na strechu. Ale Gulša tu má napríklad takúto sklenenú strechu, kde by to nebolo úplne vhodné. A ostatní majú nízko položené tie obchody, alebo vôbec nemajú žiadne strechy, takže to je úplná blbosť. Kámo, mňa teraz napadla absolútne geniálna vec, a to vložiť do tejto fontány, pretože absolútne nikoho nenapadne, že to bude vo fontáne. Síce je v strede, všetci ju vnímajú, ale podľa mňa to nikoho nenapadne. A hlavne keď sem urobím takúto dieru pickaxom a do tejto diery dám iron chestku a vyzerá to geniálne, kámo. Akože svieti to tam, je to tam určite vidno, ale ja by som to nechal akože takto. No a teraz najdôležitejšia časť tohto videa vlastne je vyplňať túto chestku nejakými vzácnosťami, aby z toho bol vlastne nejaký poklad, že jo? Takže pochopiteľne ako prvú vec by som sem dal diamanty, nech to je pekne symetricky uložené. A asi takto nejako by to mohlo byť vlastne. Ďalej takto 4 gold bloky. Ono hlavne podľa mňa ide o ten prvý dojem, ako to bude vôbec vyzerať, ten celý poklad. Práve som zistil, že skoro ani irony nemám, ja na to miniem všetky irony. A tu som ich mal iba 7. Takže teraz už robím posledné, alebo teda detailné úpravy. Vymením asi tieto gold nuggetky za torčky, pretože tie torčky sa mi tam úplne nehodia. Jo, no a takto vyzerá teda finálne môj poklad. Nie je to vôbec zlé, ale myslím si, že by sa tento poklad viac hodil človeku, ktorý je začiatočník na tomto serveri, než pre nejakého, kto už je full diamant. A je to proste taký poklad pre začiatočníkov. Ale aj tak myslím si, že každého poteší. Aby sa o tomto poklade dozvedelo čo najviac ľudí, tak na tento pozemok, kde bude mať o chvíľu shop, tak sem dám nejaký takýto oznam, že som nejaký takýto vôbec poklad na tomto spawne skryl. Takže napíšeme vetu, ak chceš boháčom sa stať, hľadaj to, čo na spawne chceš nájsť, kámo, to je úplne geniálne. Nechám to takto na rímovačku. A len tak na 54. stranu chcem dať nápovedu v strede spawnu ohúriť, kámo. To je pecka úplne. Že dúfam, že čo najviac ľudí to bude vlastne hľadať a dúfam, že čo najskôr sa to vlastne nájde. OK, takže dámy a páni, máme asi hotovo. Takže vyzerá to tak, že poklad má už svoje miesto, už iba počkajme, kým bude prvý človek, kto tento poklad nájde. Dúfam, že nebudú ľudia na tomto serveri cheatovať a že si nepozrú toto video predtým, než sa tento poklad vôbec nájde, a keď si ho proste pozrú, tak budú vedieť, kde je poklad a kto bude rýchlejší, tak si ho zoberie. Každopádne ja ďakujem za zhliadnutie tohto videa, nezabudni pacnúť like a odber a čau.